Balenie obsahuje 2,5 porcie po 200 gramov, čo už znie trošku lepšie. 150 gramov, 31, 154. Tých dáme 200 gramov, 201, pardon, a toto bude naša večera. Čakáme. Tak a tu máme večeru, akože je toho dosť, ja som sa bála, že to bude malinko. Akože dosť to chutí ako hranolka reálna. Trochu dáme cítiť ten celer. Alebo celer je to? Snad to hovorím, dobre. Petržlen. To nie je to isté? Neviem. Proste petržlen. Poďme skúsiť karotku. Tá karotka je dosť dobrá. A teraz poďme na krásne rybie prsty, toto som nemala veľmi dlho. Bon appétit.